Dobrý deň, to som ja, váš strejda Kožík. A ako vidíte, táto krajina okolo mňa už vyzerá trošku ináč, než na čo ste zvyknutí z Los Angeles. Som zase v rodnej zemi, je tu krásne čerstvo a to znamená, že je ten správny čas vytiahnuť náš krásny a čerstvý Sartan Bartans. V tomto videu si ukážeme, že prečo vlastne je toto auto také špeciálne, ako to celé začalo a vlastne tie najlepšie momenty na tomto kanáli za posledné roky s týmto brutalitným autom. Ten Poleb je na aute už teraz nejakú dobu a rozmýšľam nad tým, že možno by som to aj zmenil, ale teraz vám musím povedať na rovinu, ja neviem, jak to vyzerá na videu, ale teraz, keď ja som fyzicky pri tom aute, tak nie je to až také zlé. Som rozmýšľal na to dať ho naspäť do čiernej a možno, že komplet matnej čiernej, ale povedzte mi vy, čo si o tom myslíte. Zohrievam motor poriadne, pretože s týmito autami treba byť veľmi delikátny, no a ako vidíte, máme tu úplne čistokrvný ľad. Teraz cez tieto vianočné sviatky si ho budem sa snažiť užiť čo najviac, jak sa len dá vlastne. Bude to pre mňa prvýkrát v takomto komplet zimnom počasí s týmto autom, takže ja sa na to veľmi teším. Ak chcete ešte nejaké veci, máme e-shop naloadovaný všetkým možným. Je streda, Vianoce sú myslím v nedeľu a ja som si hneď inštaloval novú čiapku a vlastne dnes by mi mala prísť zasielka mne s mojimi vecami. Takže ja sa teším na všetko, lebo všetky tie nové veci som ešte nevidel. Ak vy chcete niečo odo mňa, čo by ste chceli vidieť, aby som tu na Slovensku alebo v Čechách natočil, alebo máte nejaké vy zaujímavé nápady, alebo niekto z vás nejaké auta, čo by ste chceli mať vo videu, alebo možno vy máte nejaké zaujímavé auto, tak mi napíšte na Instagram, linky sú v popise, linky na e-shop sú v popise. Dajte like na toto video, ak ste ho ešte nedali. Užite si toto video, tie najlepšie, najbrutálnejšie momenty s našim Satan Wagenom doteraz a vlastne celý ten príbeh, ako to začalo. Dúfam, že sa vám to video bude páčiť. Ja teraz idem. Takže užite si túto kompiláciu brutálnu. Tak a ja teraz idem, tak zatím. Prečo milujeme Satan Wagen? Rok 2012, coupé, 6,2 motor, 451 koní v sérii, toto auto má o 80 koní viac, 531 koní. Ja viem, v tejto chvíli úplne jedno, či tá kamera vôbec chýba dobrá, či je dobrý zvuk. Jaj, ty vole, toto ja som potreboval. No čo sa stalo? Čo ale dôležité, že sa to nestalo mne. Potichučky okolo. Potichučky. Ak by som to mal ohodnotiť, tak ako ja som tu spotený, ruky sa mi klepú, vajca mi kikiríkajú, hlad už mám, holý bossy do trány. 3, 2, 1, koľky ste v komente pohádli, aké toto auto je? Poďme von. Jednoznačná kategória Batmobil. Ideme domov. Nie. A normálne tí ľudia počujú to auto za 4 horami dolami more. Vedia, že Satan Wagen sa blíži, alebo vzdialuje, alebo je len naštartovaný. Pre Kristove rany. A more, jak tam plný plyn, to je jedno, či sme v dvojke, v trojke, alebo štvorke, plný plyn a kolesa hrabu. A tu v záčku je? Tu zadku je! Do piče! Piče! Do piče! Piče! Au, horoce to je, kurva! Ty môj kokot! Vidíte, aký ja som jebnutý kokot? Nelen, že mám hlad, ale ešte aj sa tak zajebem. Horúce to je, popálim, zajebem celé auto. Teraz mi to po nohe steká. Musím to utrieť, kým sa to do sedačky zažere. Do piči. Ale viete, čo som si povedal? Že ja jebem na to, aj keď sa to vylialo, nebude to aspoň nazmara. Ja to nenechám vyhodiť len tak. $20 za polievku, ja už jem. A keď z mojich nohavíc? Viete, každý mne vraví, že som kokot, ale ja som tomu nikdy neveril. Ma musím povedať, že teraz si prvýkrát v živote, ako ten kokot pripadám, ale bohužiaľ,
Keď sa nad tým zamyslím, tak mi toto tu dáva perfektný zmysel, lebo sa to najlepšie vyčistí, nemusím sa jebať a ešte sa aj najem. Všetci geniovia boli považovaní za psychopatov. Tu rovno z kokota za odmenu. Normálne sám seba teraz udivujem tento level. Musím dať pozor, že nikto dookola ma nevidí, lebo jak toto takto uvidí, ani požiarníci a sanitka naraz nepomôžu, ani krotiteľa duchov možno. Zriť jesť nebudem. Na tomto kanáli sa nesústredujeme na negatívne veci, ale len na tie pozitívne. Tak si poďme užívať život, lebo život, nech ste kde ste, je vždy krásny. Satan Wagen, náš každodenný. Daj nám dnes! Jebany Satan Wagen! Meteoričty teplé, začnú pádať z mňa meteoričty. Sa budem uhýbať, lebo ja som teraz trénoval, takže už mám tie uhyby nainštalované v sebe. Neprekvapá ani meteoričty teplé, som ready. Tak ideme na to. Keby z pekel ho takto vyslal. Máme trošku plínik, keď naskočí zelená. Pome baby, pome baby. Som sa motal dosť dneska. Počkať. Ťažko sa mi sústrediť, keď tu okolo samé vaginoferenciály samosvorne prelietavajú. To viete, ak máte na aute diferenciál a on uzamýka tú ľavú a pravú stranu, tak vaginoferenciál presne tak isto uzamýka pravý a ľavý písk. Dali sme Sport Plus. Krása. Takže tu máme 6,2 litra Stage 2 software dlhé zvody. Na to, aby ste ten Stage 2 software na tomto aute mohli dať, musíte tie dlhé zvody mať na aute. Na to, aby ste dali dlhé zvody na auto, musíte celé auto dvihnúť, rozobrať, nahodíte vám tie zvody, dajte Stage 2 software a máte 540 koní z atmosféry, čo sa dnes v roku 2021 už len tak nevidí. Samozrejme 6,2 liter, to je objem, masaker. Atmosféra sa proste nedá nahradiť ničím. Bitý lesia! A ďalší! Jak by si popísal ten zvuk jedným slovom? Neopísateľný. Jak by si popísal ten zvuk jedným slovom? Neopísateľný. Tak, jak si povedal, spalba, gudometu, helikoptera, niečo takéto. Snaží ukradnúť náš knosný Satan Wagen! Zlodej! OK, ideme na to.
mi jedno nové auto, ktoré má takýto zvuk. Napíšte v komente jedno jediné auto nové. To sme v Športe Plus a stále je to úplne priateľné. Až dokiaľ nezaslapnete plyn. Pretože potom sa jednoducho dejú čári-mári. Bolestivé. Ja neviem ani teraz povedať, či je brutálnejší ten Satan Wagen spoza volantu, alebo z iného auta. Myslím, že si treba obidva zážitky stále zažiť. Na zákem. Tak brutálne! Satan Wagen, náš každodenný, daj nám mne!